Kolegyňa je priamo zo štátnych hmotných rezerv. Mohli by ste nám v stručnosti povedať, že prečo si vlastne uplatňujete naspäť tú Škodu? Môžem na to povedať? Takto. Mali by dodané rúška, neboli dodané na čas, došlo k odstúpeniu zo strany štátnych hmotných rezerv a z titulu odstúpenia žiadame navrátenie zálohy. Jednoduchý prípad v tomto. Predtým boli podniknuté kroky zo strany štátnych hmotných rezerv, aby tá záloha bola vrátená, nebolo to úspešné. Predtým ste sa obrátili na súd. Áno, iná možnosť nie. Teda akože bol podaný platobný rozkaz na okresnú Banská Bystrica, voči tomu bol podaný odpor zo strany atestingu a nemám inú možnosť ako vymáhať súdnou cestou. A prečo protistrana, čím argumentuje, že prečo to nechce vrátiť? To je zatiaľ predmetom sporu. Základná vec je, že asi nedisponujú tými peniažnými prostriedkami. A druhá vec je, oni chcú stále pokračovať na súdnom sporu, ako dodanie tých služieb. Uh-huh. Lebo viete, to je zákazka je oveľa vyššia ako tú, ktorú zaujujeme teraz. Uh-huh. Takže uh-huh. Má to ekonomickú povahu. A je to možné po odstúpení od zmluvy? To je otázka súdneho sporu. Môžeme vaše meno ešte poprosiť? Ajrumian. Info Ajrumian. Georg Ajrumian. Uh-huh. Zadvokátskej kancelárii Inforo. Ďakujeme.